Dobrý deň, srdečne vás vítam v našej novej Cupra garáži Autonovo Banská Bystrica. Naša firma pôsobí na trhu od roku 2004, zaoberá sa predajom nových vozidiel a záručným aj pozáručným servisom. Okrem toho zabezpečujeme výhodné financovanie a poistenie aut, výkup jazdených vozidiel a poskytujeme služby autopožičovne. Volám sa Lukáš Melaga a som Cupra Master. Mnoho fanúšikov aut o tejto práci sníva a mňa teší, že ju môžem vykonávať. Náš showroom po prestavbe v novembri 2024 spĺňa najvyššie štandardy Cupra garáže. V príjemnom prostredí, pri šálke dobrej kávy, môžeme spolu váš sen o dokonalom aute premeniť na skutočnosť. Vyberieme najvhodnejší model, doladíme konfiguráciu a ponúknem vám to najlepšie financovanie. Značka Cupra svojím dizajnom, precízným spracovaním a pokrokovou technológiou oslovuje široký okruh zákazníkov. Navštívte nás v Autonovo na Zvolenskej ceste. Som presvedčený, že počas skúšobnej jazdy si vášeň a emócia týchto vozidiel získa aj vás. Dovolte mi, aby som vás s novým modelom Cupra Terramar zobral na výlet do okolia Banskej Bystrice. Čo vás môže zaujať v novej Cupre Terramar? Pre mňa základným najlepším princípom fungovania vozidla sú dve veci: brzdy, podvozok. V tomto prípade máme podvozok adaptívny druhej generácie, ktorý vynikajúco žehlí aj nerovnosti na našich cestách a zároveň dokáže byť aj dostatočne tvrdý aj pre človeka, ktorý hľadá trošku radosti v zákrutách a nejakého uznania športovej jazdy. Určite vás očarí aj batožinový priestor, ktorý má kapacitu 642 litrov. V bezpečnosti prispievajú aj vychytávky, ako je asistent vystupovania. Pri otvorených dverách zisťuje, či sa autodu k vám blíži nejaké teleso, prekážka, cyklista, vozidlo, chodec. Autonómne šoferovanie je na takej úrovni, že viem povedať, že sa na to s úsmevom dokážete spoľahnúť a po prvom dupnutí, keď nereagujete na vozidlo, tak nastane ťahanie pásu a samozrejme vybrzdenie vozidla plus výstražné štvorky, výstražné svetlá. Kultúrne, technické a prírodné pamiatky, turistika, letné aj zimné športy, adrenalín alebo relax, mesto či vidiek, čokoľvek budete chcieť v Banskobystrickom regióne zažiť, nájdete na to dostatok možností. My sme vám dnes predstavili unikátny drevený kostol postavený bez jediného železného klinca, Banskú obec, ktorej sú história, geológia a romantika v dokonalom súzvuku a romantický hrad na ochranu stredovekej obchodnej cesty vedúcej údolím Hronu. Ak rozmýšľate, kam vyraziť na výlet, vyskúšajte niektoré z týchto miest.